Príjemný dobrý deň želám všetkým. Teším sa, že ste prišli a vlastne dnes otvárame 14. ročník Slovak Press Photo a plus predstavíme novú kategóriu, ktorú podporil Vyšehrádsky fond. Ja si dovolím všetkých predstaviť. Po mojej ľavej ruke je prvý Tomáš Rafa, ktorý je šéfom videoporoty. Vedľa neho sedí pani prvá námestnička pána primátora Bratislavy, pani riaditeľka Vyšehrádskeho fondu Linda Kapustová-Helbichová. Po mojej pravej ruke sedí pani riaditeľka tlačených a elektronických médií Evička Pauliaková. Vedľa nej sedí naša garantka Janka Hojstričová. Vedľa sedí Mirka Plasman, riaditeľka WWF a víťazka grantu Kristina Sajdlová. Ja by som dala na úvod, keďže sme na pôde magistrátu, slovo pani Kratochvílovej. Dobrý deň. Teším sa, že sa tu stretávame znovu po roku. Máme za sebou ďalší už 14. ročník prestížnej fotografickej súťaže Slovak Press Photo a hlavné mesto je už 14. rok partnerom a je hostiteľským mestom tejto súťaže. Ja osobne mám veľmi rada fotografiu a zvlášť reportážnu fotografiu, ktorá má v dnešnej dobe veľkú silu. Vizualizuje skutočnosť a prináša nové pohľady na každodennú realitu. Skláňam sa pred prácou a zodpovednosťou reportážnych fotografov za zachytenie reality. Kvalita a renomé Slovak Press Photo z roka na rok rastie a členmi poroty sú významné osobnosti. Teší ma to a teší ma, že Bratislava môže byť pri tom. Osobitnou kategóriou, ktorú každoročne vyhlasujeme, je Grant Bratislavy. Každý rok je pre tento grad určená iná téma a pre tento ročník sme vybrali tému bezpečie tvorené verejným priestorom. Kvalitný fyzický priestor nás neskutočne ovplyvňuje. Verejný priestor formuje to, ako sa ľudia v meste cítia a to, ako sa v meste cítia, zase ovplyvňuje aj to, ako sa k sebe správajú. Preto sú verejné priestory pre nás zásadná vec. Usilujeme sa neustále pracovať na vytváraní kvalitného mesta, v ktorom sa ľudia budú cítiť čo najlepšie a ich dobrý pocit im umožní sa k sebe dobre správať. Vypichnúť by sa to dalo viacero príkladov. Spomenieme napríklad záhrady, ktoré boli pre širokú verejnosť neviditeľné roky. Hovorím o Pruger-Wallnerovej záhrade, známej ako Prugerka, ktorá je dnes plnohodnotne realizovaná a je to mimoriadne obľúbený priestor, kam si ľudia chodia oddychnúť, zabaviť sa, kde sa stretávajú komunity. Alebo historická Kochová záhrada v Starom meste. Bol to roky neprístupný a neudržiavaný chránený areál, ktorý prechádza veľkou revitalizáciou, aby mohol byť tento krásny priestor v strede mesta opäť otvorený obyvateľom. Ale rovnako sú to aj premeny priestorov v okolí škôl, kde asi najznámejšími sú zmeny na Vázovovej a Mudroňovej, vďaka ktorým sa tu podstatným spôsobom zlepšila bezpečnosť detí. Napokon sa mi v tejto téme nedajú nespomenúť aj prvé veľké celomestské majstrovstvo Bratislavy v predzáhradkárčení. To je terminus technicus, ktorý vymyslel pán primátor, veľmi zložitý. Bez burinky, do ktorej sa mohli zapojiť všetci tí, ktorí sa často aj dlhé roky dobrovoľne a bez akékoľvek odplaty starajú o predzáhradky a robia tým naše mesto lepšie. Skrátka, kvalite života aj cez kvalitňovanie verejných priestorov v našom meste venujeme veľkú pozornosť, aby sa tu ľudia cítili dobre a bezpečne. A už teraz sa teším, ako sa toto prepojenie kvalitného a bezpečného verejného priestoru podarí zachytiť súťažiacim Slovak Press Photo. Držím palce autorom a zároveň ďakujem organizátorom, najmä pani Garvoltovej, že nielenže udržiava vysokú úroveň Slovak Press Photo, ale každoročne ju aj zvyšuje. Tak tá téma, tak ako som povedala, je bezpečie, nie bezpečnosť ako taká, ale bezpečie. A vlastne ide o to, aby sa v rámci tejto súťaže fotili, alebo aby sa proste zvýraznili príjemné zákutia, verejné priestory, parky, dvory, miesta, kde sa prepája verejný priestor so súkromným, kde sa ľudia stretávajú, kde sa cítia dobre, kde sa tvoria nové priateľstvá, kde sa ľudia pomáhajú. Takže toto je téma, ktorú vyhlasuje mesto Bratislava na tento rok Slovak Press Photo, na ktorú vyhlasuje grant
Slovák Press Photo na tento rok. Dala by som slovo Janke Hojstričovej, garantke projektu, lebo tá je s nami dlho a pribudli nám zase kategórie, tak ako povie Janka. Tento rok sme sa sústredili na rozšírenie kategórie, ktoré nejakým spôsobom pokračujú v rozmýšľaní o environmentálnych témach, nakoľko to súvisí aj s podporou tých nastupujúcich generácií, ktorých táto téma zaujíma. Jednou takou samostatnou nesúťažnou kategóriou je vlastne téma vody, o tej potom bližšie povie riaditeľka Jana Garvoltová. A druhou takou rozšírenou kategóriou je v rámci kategórie životné prostredie, je podkategória alebo separé kategória v rámci tohoto sú lesy. Vzniklo to z podnetu aj riaditeľky, aj celej organizácie WWF, ktoré sa sústreďujú na problematiku lesov v našom slovenskom prostredí. Obidve tieto kategórie nie sú časovo limitované na obdobie posledného roka. Chceme podporiť fotografov, ktorí sa jednak dlhodobo venujú týmto témam a pozorujú aj tie zmeny v rámci týchto tém, ale zároveň chceme podporiť aj nastupujúcu generáciu, kde v spolupráci začínajú spolupráce na rôznych aktivitách a workshopov v rámci aj výučby, či už na Vysokej škole výtvarných umení, na iných českých školách alebo aj na stredných školách v Bratislave. Takže toto je taký asi najintenzívnejší, najnovší moment v rámci tohto ročníka, týchto kategórií a sme radi, že pokračujeme aj v takýchto témach, napriek tomu, že tá situácia na Slovensku nie je úplne ideálna v tomto období. Ja sa chcem poďakovať veľmi pekne Janke Hojstričovej a ja ešte predtým, ak začnem hovoriť o 14. ročníku, tak by som veľmi rada povedala aj o tom, čo sme vlastne aký úspech zažili slovenskí fotografii, ktorí vystavovali, vlastne sme vyviezli 46 fotografov do New Yorku a bol to veľký úspech, lebo nám výstavu otvorila šéfka hodnotiteľov vo WordPress foty Nina Berman, čo si myslím, že to je veľká česť a vlastne mňa prijali do prvej organizácie vôbec, ktorá je do New York Press Photo Association, čo si myslím, že je veľký úspech, ale úspech fotografov. Ja zastupujem fotografov, čiže 46 fotografií sme ich vyviezli von. Veľmi nám pomohol konzulát a ja by som sa chcela poďakovať aj vlastne Mercedesu, ktorý nám tú cestu zaplatil, Mercedes na Panonské a priateľovi Polovi Martinkovi, ktorý nám dal ubytovanie a stravu, lebo inak by sme tam nemohli cestovať. Čiže myslím si, že ten úspech bol veľký a dokonca sme sa dostali medzi 100 najúspešnejších žien v New Yorku, kde boli fotoeditorky a vlastne tú česť som mala ja, aj Nataška Božková, ktorá je študentkou na škole. To si myslím, že slovenskí fotografi sa vlastne veľmi dobre si zabojovali v tej svetovej kvalite a myslím si, že to je úspech hlavne slovenskej fotografie a dokumentárnej fotografie. A ja tak premostím, že tento rok máme veľkú, okrem klasických kategórií, máme novú kategóriu, je to voda. Tá kategória nie je súťažná, pretože 2 roky sme mali veľkú kategóriu klimatická kríza, ktorá prešla cez Vyšehradský fond a je to úplná náhoda, že sme chceli túto kategóriu robiť, lebo málo kto vie, že my tu máme zásoby pitnej vody a všetko, že sme chceli túto kategóriu otvoriť. Vlastne Vyšehradský fond to dal ako strategickú kategóriu, tak sme s veľkou rýchlosťou vlastne vypísali grant a veľmi ďakujeme, že tento grant nám ohodnotili ako úspešný a tešíme sa na spoluprácu, pretože máme partnerov. Inštitút tvoričnej fotografie z Čiech. V Poľsku máme Bialystok festival.
V Maďarsku máme Herald Photo, to je veľmi silná organizácia, ktorá priváža WordPress foto a sme v jednaní, aby sme to mohli doniesť aj my. A nehovoriac o tom, že máme aj ukrajinského partnera, ktorý je veľmi šťastný a budú sa hlásiť Ukrajinci. A celá táto výstava je so vzdelávaním. Vyhrá vlastne 15 fotografov, ktorých bude vyberať špeciálna porota s Jankou Hojstričovou, s Magdalenou Hererou, ktorá je riaditeľka Nagio a ďalšia vlastne je Maral Degaty, ktorá je kurátorka. 15 fotografov vystaví svoje fotky na tému voda, to znamená povodne, ako hospodáriť s vodou. My vieme, že je problém s vodou, ale musíme sa na to pripraviť a hľadať riešenia, ako bojovať s povodňami, ako bojovať proti suchu a práve preto táto kategória. A keďže my máme rovnaké skúsenosti a sme z rovnakej oblasti Vyšehradského fondu, tak ja by som dala slovo teraz pani riaditeľke Vyšehradského fondu a ďakujeme teda, že nám Rada veľvyslancov schválila projekt. Ďakujem pani riaditeľka, vážené dámy, vážený pán. Ďakujem veľmi pekne je to česť a samozrejme veľmi milá povinnosť spolu rozprávať s vami na tlačovej konferencii. Keďže sme tu také skromné obecenstvo, nebudem ja čítať príhovory, ale dotknem sa možno okrajovo tém, ktoré boli spomenuté, či už pani riaditeľkou alebo zástupkyňou pána primátora, ktorá spomínala tému verejný priestor. Padli tu témy výučba na školách, proste prepojenie, padla tu téma priateľstva. Toto všetko sú hodnoty, o ktoré sa fond opiera už takmer 25 rokov, pretože my budeme 10. júna oslavovať, pretože 9. júna v roku 2000 v Českom Štýřine bol odsúhlasený formálne ustanovený fond ako jediná inštitucionálna platforma vyšehradskej spolupráce. A dovolte mi začať úplne od piky a využívam aj túto tlačovú konferenciu na to, aby som urobila rozdiel a vysvetlila rozdiel medzi Vyšehradskou skupinou a Medzinárodným vyšehradským fondom, pretože sme na svete už 25 rokov, štvrťstoročnica je už teda pomerne veľké číslo a Vyšehradská skupina sa teda považuje za neformálne zoskupenie štátov, ale Vyšehradský fond je teda jedinou inštitucionálnou platformou, ktorá je zriadená ako medzinárodná organizácia a sme veľmi vďační ministerstvom zahraničných vecí, že nám už 25 rokov podporujú. Toto by som chcela povedať na úvod. Čo sa týka priority voda, priorita voda bola schválená poľským predsedníctvom niekedy koncom minulého roka. Je to strategická priorita Vyšehradskej skupiny na tento rok, pretože určite viete, ak neviete, tak rada poviem, my fungujeme na základe rotácie. Či už my riaditelia sa striedame, veľmi pokojne a mierumilovne odovzdáme zase žezlo ďalšiemu riaditeľovi, ale aj predsedníctvo Vyšehradskej skupine sa striedajú. Čiže v tomto roku máme poľské, ktoré končí v júni a priorita voda. Prečo priorita voda? Krízový manažment, vodný manažment. Kvôli tomu, že sme mali na jeseň, možno sme už aj zabudli, povodne, ktoré spôsobili hmotné škody, škody na majetku a možno aj teda ľudské škody. A jednoducho bola to aj prezidentská téma na samite vo Visle v decembri minulom roku. Tá požiadavka zo strany prezidentov krajín V4 bola veľmi silná a práve smerovala k prosbe a k výzve na orgány, ktoré sú vo vyšehradských krajinách zodpovedné za tému vody, aby boli proste súčinní, aby spolupracovali či už v manažmente alebo proste pri riadení nejakých krízových situácií, ktoré v našom regióne vznikajú. Ja by som začala možno posolstvom, ktorý naša organizácia má. To posolstvo je založené na hodnotách. Mnohé hodnoty sami cítime, mnohé treba pripomínať. Jedna z dôležitých hodnot pre nás je dôvera. My sa snažíme budovať dôveru už 25 rokov. Domnievame sa, že bez dôvery nie sú investície, bez dôvery nie je ani obraz zahraničí, bez dôvery nie sú vzťahy. Naším hlavným cieľom je budovanie dobrých, kvalitných partnerstiev a preto my
nabádame našich žiadateľov, tak ako pani riaditeľku Karvoldovú s jej tímom a s kolegyňou, aby si hľadali naozaj partnerov vo vyšehradskom priestore a mimo neho, za čo sme vždy vďační, keď je to niekto mimo vyšehradského priestoru, ako v tomto prípade Ukrajina, aby jednoducho prostredníctvom tej spolupráce na projektoch si tie partnerstva, vzťahy budovali a vytvárali, pretože jedine takto zistíme, že aha, veď aj ten Maďar, alebo ten Poliak, alebo ten Ukrajinec má presne rovnaké problémy ako ja. A jednoducho na tej ľudskej úrovni si dovolujem tvrdiť, a som za to veľmi vďačná, že tieto partnerstvá a spolupráca fungujú. Politika nám ukazuje jednu tvár, ale my sme svedkom spolupráce, ktorá je trvalá. Častokrát sa stretávam s otázkou: a pani riaditeľka, vy ako môžete pracovať v prostredí, keď Vyšehradská skupina už zaniká? No, Vyšehradská skupina nikdy nezanikne, pretože vy nemôžete vymeniť suseda ako kravatu alebo tričko. To sa nedá. Čiže odporúčanie a moja prosba a môj sen je, že jednoducho poďme sa snažiť budovať tie partnerstvá niekde aj od začiatku. A je dôležité toho suseda poznať. Rovnako ako poznáme svojho manžela, alebo svojho brata, alebo svoju sestru, tak poďme spoznávať znova toho suseda prostredníctvom aj takýchto projektov, ako je ten váš. To znamená, že dúfam, že som vám priblížila aspoň ľudskou formou, nie formálne, to, čo pre nás znamená hodnota, to, ako budujeme dôveru a to, akým spôsobom my sa snažíme ten odkaz, prečo vznikla naša medzinárodná organizácia pri príležitosti 25. výročia, posúvať ďalej. Čiže ja by som to tu uzavrela. Ďakujem pekne. Ja by som tu nadviazala, kde pani riaditeľka hovorila o priateľstvách. Áno, partnermi vo Vyšegrádskej štvorke aj s Ukrajinou môžu iba tí, ktorí sú vaši priatelia a ktorí chcú budovať na niečom a chcú urobiť veľký projekt, pretože si myslím, že tie problémy máme fakt veľmi, veľmi podobné a už z Ukrajiny máme vlastne odpovede, že oni sa veľmi tešia, oni nám vlastne stále posielajú srdiečka. Keď odpoveda riaditeľ organizácie, tak najskôr nám pošle srdiečka a potom nám pošle, že to je veľmi dobré. Takže od budúceho týždňa to budeme ako keby ďalej tlačiť a veľmi dôležité je, že prídu fotografi sem, budú mať dvojdenný workshop, z každej krajiny vybereme 3 a súčasne zo Slovak Press Photo otvoríme 2 výstavy. Jedna bude voda a jedna bude Slovak Press Photo a potom tú výstavu vlastne zložíme a v tomto roku budeme cestovať do Budapešti so všetkými fotografmi, ktorí budú vzdelávať na danú tému. Budeme mať k tomu zase besedy, aby tí fotografi povedali v svojej krajine svoje skúsenosti s besedami, so vzdelávaním a takto to pôjde na budúci rok do Čiech, do Poľska a na Ukrajinu. Teda veríme a píšeme si s Ukrajincami, že už bude koniec vojny, aby sme mohli vycestovať, inak to budeme musieť posielať. Lebo nás nechce, ako keby Ukrajinci majú veľký strach od to, aby sme tam išli, lebo nie sú teraz bezpeční. A ja sa vrátim vlastne k našemu ročníku. My máme aj Slovak Press Photo v ročníku ukrajinského fotografa, volá sa Alexander Čekmenev a je veľmi obťažné s ním telefonovať, pretože oni žijú medzi... Ja to preto hovorím, že mali by sme si vážiť, že žijeme a mať sa radí, lebo oni žijú pri sirenách a 5-krát denne sú niekde odložení. Takže mali by sme byť priateľskí a ja nadviažem na to, že v našich porotách tento rok bude Tomáš Ravás, pán profesor Štrajt, Roman Vondrouš, Alexander Čekmenev a bude s nami v porote ešte aj Maral Degaty. A my sa snažíme, aby tá porota bola nestranná, aby tam nikdy nikto nemal pocit, že je tam nejaký stret záujmov. To sú ľudia zo zahraničia, ktorí vôbec nevidia práce. Tamáš má Pulitzerovú cenu. To sú všetko naozaj nesmierne kvalitní ľudia a preto nám záleží a pracujeme už, alebo od začiatku nás podporuje Asociácia elektronických a tlačených médií a myslím si, že to je veľmi dôležité, lebo tam sú všetky médiá a tie dávajú hlavnú cenu a to je vlastne aj tá garancia, že sú tam všetci a ja by som dala slovo pani riaditeľke asociácie. Nadviažem, že tá spolupráca je vlastne aj o výmene a distribúcii informácií a tie informácie by mali byť korektné, mali by odpovedať nejakým etickým normám. A teda je to Asociácia tlačených a digitálnych médií, sú tam vlastne všetci najvýznamnejší vydavatelia, ktorí pôsobia na Slovensku, či už v printovej podobe alebo v elektronickej.
A oni sú navzájom samozrejme konkurenti, ale je to teda úžasné, že sa už toľko ročníkov dokážu na tom zhodnúť a veľmi oceňujú jednak nestrannosť a erudovanosť medzinárodnej poroty, ktorá naozaj veľmi prísnym odborným okom posudzuje častokrát aj teda výtvory ich spolupracovníkov, ktorí tam častokrát posielajú svoje fotografie. Vydavatelia si uvedomujú, že neustále zvyšujúca sa kvalita z roka na rok spôsobuje aj tá súťaživosť, ktorá medzi tými jednotlivými fotografmi spôsobuje, že máme všetci na Slovensku možnosť v médiách sa stretávať s kvalitnejšou novinárskou a žurnalistickou fotografiou. A teda my okrem toho, teda, že podporujeme finančný grant pri Slovak Press Photo a oceňujeme hlavného víťaza, tak jednotliví vlastne vydavatelia finančne podporujú víťazov tých jednotlivých kategórií. Takže je to pre nás česť a veľmi fandíme a držíme palce a verím, že takto o rok sa znovu stretneme. Veľmi pekne ďakujem celej asociácie Evičky, ktorá prišla ako zástupkyňa Pavliaková, ako zástupkyňa a povedala o tom. A je to dôležité preto, že v našej súťaži sedí rovnako fotograf z Ocity, z TASRu, ako z News and Media Holding a z iného. Takže sú tam všetci a aj na fotkách vedľa seba sedia všetci a sú priatelia. Takže my chceme naďalej na tom stávať, že aby tí ľudia spolu tvorili a aby ukázali svoju prácu, pretože mnoho tých prác, ktoré spravia fotoreportéri z novín, z časopisov, sa nedostanú do tých médií a toto je pre nich satisfakcia, lebo dostanú ocenenie, že urobili dôležitú prácu. A my za 14 rokov sme jediný archív na Slovensku, ktorý máme cez 4000 fotografií a vieme za posledných 13 rokov, čo sa stalo. Sú tam fotografie zo všetkých médií, voľných fotografií, ale pre nás je veľmi dôležité podporovať mladých ľudí a možno, že pre nás bolo prekvapenie, že v minulom roku sa nám prihlásili študenti zo stredných škôl a boli nesmierne úspešní a budú sa hlásiť znova a my aj podporujeme mladých ľudí a myslím si, že to je naša budúcnosť a je to aj našou povinnosťou, lebo my sme niečo dostali, tak by sme to, čo dostávame, mali dať mladým ľuďom. Takže budem sa tešiť na tento ročník a ja by som dala teraz slovo vlastne Mirke Plasman, riaditeľke WWF, aby nám povedala o kategórii. A ďakujeme za podporu. Ďakujem veľmi pekne. WWF, aby som vysvetlila, je Svetový fond na ochranu prírody, ktorý má aktivity na Slovensku už vyše 10 rokov. Možno sa vám zdá toto spojenie v tejto elitnej spoločnosti také netradičné, ale tak ako tu už bolo spomenuté viackrát, aj my sa snažíme o spoluprácu a priateľstvo s rôznymi partnermi a špeciálne tá spolupráca s umeleckou komunitou a s fotografmi je pre nás veľmi prínosná a veľmi, veľmi dôležitá pre našu prírodu. Naším hlavným cieľom je ochrana našich prírodných pokladov na Slovensku, a ktoré žiaľ aj v dnešnej dobe ešte výraznejšie naša práca je ako keby dôležitá, pretože sa uberáme sme nejakým opačným smerom, ako by sme očakávali a ten tlak na prírodu je, si dovolím tvrdiť, že asi najväčší za posledných 30 rokov. Našimi hlavnými cieľmi je ochrana lesa, ochrana vôd a taktiež ale aj tzv. Druhová ochrana, kedy sa venujeme ochrane jednotlivým druhom, ako je rys, hluchaň a v poslednej dobe toľko exponovaný medveď, ktorý keď sme sa rozprávali o tom, že ako priateľstvo a partnerstvo nepozná hranice, tak zvieratá špeciálne a medveď, keď sa proste vyberie do ktorej krajiny, tak tam každého čaká nejaká iná situácia, iná hrozba, alebo naopak niekde sú radi, že ho majú a chránia ho. My sme tento rok sme si hovorili, že by bolo veľmi dôležité práve ukázať tieto naše prírodné poklady, ktoré čelia rôznym výzvam. A nielen tie lesy najvzácnejšie, ktoré máme, ale práve tie lesy, kde nejakým spôsobom ten človek do toho zasahuje
A je to vlastne v súlade aj s našou misiou, že chránime prírodu, ale snažíme sa o harmóniu medzi prírodou a človekom. Tak toto by sme boli veľmi radi, keby túto harmóniu zachytili aj fotografi a vybrali sa do tých našich najvzácnejších lesov a ukázali na spôsoby toho spolužitia, ktoré je možné, teda to znamená, aby zachytili prírodne blízke hospodárenie v tomto lese, rôzne spôsoby, ako je možné tento les obhospodárovať, ako je možné vyťažiť i tie vlastne produkty, ktoré nám ten les prináša, ale neznamená to, že ho musíme úplne zničiť. A boli by sme veľmi radi, aby sa vybrali sme teda tie naše lesy, ktoré sú ocenené nielen na slovenskej úrovni, ale na európskej úrovni. A ak tieto všetky lesy, ktoré majú tzv. Veľmi vysokú prírodnú, ale hlavne európsku hodnotu, boli zaradené do siete tzv. Natura 2000. Čiže pri inštrukciách, ktoré dávame, sa snažíme vyzdvihnúť tieto územia, a sú to naše najvzácnejšie lesy, ktoré máme a veríme, že fotografi zachytia to, čo je pre nás najdôležitejšie, že akým spôsobom vieme ich nielen chrániť, ale hospodáriť v týchto lesoch tak, aby tie lesy si zachovali svoju funkciu, aby stále nám dávali to, čo všetci sme sa učili v škole, aký je les pre nás dôležitý a boli aj pýchou pre našu krajinu. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať pani riaditeľke World Wide Foundation. A keď hovorila o zobrazení, tak ja by som veľmi rada dala slovo Kristínke Seidlovej, ktorá je víťazkou grantu za rok 2024 a bola to vlastne inklúzia vo vzdelávaní. A Kristínka nám ukáže, vôbec nám povie, čo to pre ňu znamenala, keď dostala grant a ukáže nám trochu z tvorby, lebo myslím si, že jej projekt je veľmi, veľmi dobrý. Ja ďakujem za to, že vôbec môžem sedieť v tejto vzácnej spoločnosti, takže je to tiež pre mňa veľká česť. V prvom rade by som sa chcela predstaviť, som teda fotografka, zároveň aktuálne pôsobím ako pedagogička na školu umeleckého priemyslu v Trenčine. Dlhodobo sa vlastne zameriavam na fotografiu architektúry. Začala som s tým vlastne počas môjho štúdia na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, kedy som začala vlastne fotografovať architektúru škôl a s týmto projektom som sa vlastne uchádzala o grant mesta Bratislavy, ktorý teda ponúkala nadácia Slovak Press Photo, v ktorom teda vďaka týmto dvom organizáciám môžeme naďalej pokračovať. A teda v rámci môjho projektu, ktorý sa nazýva Hranice inklúzie, v duchu tej témy inklúzia, ktorú teda mesto Bratislava vyhlásilo, vlastne môžem pokračovať v mapovaní týchto škôl Bratislavy. Zameriavam sa teda na školy z obdobia tzv. Reformy školstva, kedy sa trošku menila vlastne samotná architektúra týchto školských a výchovných zariadení. A vlastne rozpracovávam problém školstva, výchovy a vzdelávania vo všeobecnosti, ktorý je teda si myslím, že obrovskou témou pre nás ako pre spoločnosť na Slovensku. Keď by sme chceli ponieť všetky tie témy, o ktorých sme sa tu dnes rozprávali, tak myslím, že je to taká ako zastrešujúca téma toho školstva, kde to všetko začína. Zároveň je to pre mňa aj osobná téma, keďže som matka malého dieťaťa a táto téma je aj z hľadiska jeho budúcnosti pre mňa dôležitá. Začalo sa to vlastne tak, že ako náhle som teda dostala samotný grant, začal sa taký teoretický výskum, kedy som vlastne hľadala, v ktorých školách by som mohla fotografovať, ktoré mi spadajú vlastne do toho samotného konceptu tých 60., 70. alebo aj 80. rokov, keďže tých škôl zase nie je až tak veľa. Následne nasledovala komunikácia, keďže samozrejme je tam aj nejaký GDPR zákon, nemôžete len tak vstupovať do týchto inštitúcií, čiže bola tam aj takáto akoby logistika za tým a následne vlastne nasledovalo samotné fotografovanie. Ja som fotografovala školu vlastne na Nevedzovej ulici v Ružinove. Ďalej som fotografovala dve školy od architektov Evy Grebertovej a Jozefa Slíža, takzvané vlastne typizované základné školy pre Petržalku, čiže je to istý taký veľmi charakteristický typ školských stavieb, ktoré možno máme všetci ešte aj v pamäti.
A vlastne pri tomto fotení prostredníctvom tej architektúry sa zameriavam na nejakú autenticitu zobrazenia nejakého aktuálneho stavu. Uvažujem o nejakom prežívaní v priestore vzhľadom aj práve k tej spomínanej inklúzii. Vlastne pozorujem, ako sa priestor mení alebo sa vlastne nemení v tom čase a priestore a či sa prispôsobuje nejakým aktuálnym potrebám toho vzdelávania alebo prežívania v súčasnosti. Sledujem vlastne, či ten priestor, ktorý bol definovaný vlastne v minulosti, slúži ešte stále aj tým potrebám súčasnosti, alebo naopak nie. Hľadám rôzne vizuálne, takisto symboly typické pre vlastne architektúru, ako sú hranice, bariéry, alebo naopak nejaké otvorené priestranstvá a vlastne pozorujem nejaký vzťah medzi týmito dvoma nejakými veličinami. Samozrejme, zaujíma ma istá taká charakteristická vizualita pre tieto stavby, ako je napríklad, ktoré vlastne, čiže istá nejaká charakteristická vizualita, ktorú vlastne prostredníctvom týchto mojich fotografií môžem zobrazovať. Čiže na tých fotografiách vidíme nejakú sondu do toho aktuálneho školstva slovenského, takisto vlastne zanecháva nejaké posolstvo o tejto dobe a rovnako tam vlastne nachádzame nejaké estetické kvality, ktoré sú často prehliadané. Fotografujem to vlastne na čierno-biely film, ktorý mi umožňuje tak akoby sa hlbšie zamýšľať nad nejakými hmotami tej architektúry a takisto vlastne na stredný formát a vlastne aj toto technické zabezpečenie a technické vlastne fotografické materiály som práve mohla získať vďaka tomu grantu, ktorý mi bol poskytnutý vlastne mestom Bratislava, čiže to považujem za veľkú výhodu, keďže aj tá technika, aj ten fotografický materiál je v súčasnosti veľmi nákladný, takže práve tento grant mi umožnil sa tejto téme venovať aj prostredníctvom tohto klasického čierno-bieleho média. Takže asi tak, plánujem ešte doplňať niektoré tie typy škôl, keď oni sa opakujú. A takisto plánujem teda ešte fotografovanie s dronom, ktoré mi tiež pomáhalo aj v tomto logistickom riešení vlastne vyriešiť mesto Bratislava s pani Kratochvíľovou, za čo som tiež veľmi vďačná. Takže ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, moje meno je Tomáš Rafa. Ja využijem ešte príležitosť povedať veľmi osobnú dobrú skúsenosť s Vyšehradským fondom. Roky dozadu som žiadal o štipendium na jednej poľskej škole Akadémii štúd pięknych Vyšehradský fond a bola podporená a sa ukázala aj ako veľmi kľúčová vec, takže ďakujem veľmi pekne. Má to veľký zmysel. Minulý rok sme ako medzinárodná komisia hodnotili audiovizuálne výstupy autorov slovenských i zahraničných. Musím povedať, že sme to značením hodnotili, pretože sme videli, že riešia veľmi citlivé spoločenské témy, ktoré sú v lokálnom i globálnom kontexte, ale že tieto témy nie sú len opisované, ale že vyvolávajú aj diskusiu, alebo majú potenciál otvoriť diskusiu plošne o týchto citlivých témach. Spomeniem napríklad hranice medzi vlastenectvom, nacionalizmom, polarizácia spoločnosti, imigrácia, migrácia, vojna v Ukrajine. Tieto témy boli obsiahnuté v príspevku, ktoré sme obdržali. A teda tento rok je opäť medzinárodná komisia, ktorej súčasťou bude aj audiovizuálna umelkyňa a fotoreportérka Monika Brik, pedagóg Tomáš Stanek a ja. A teda tešíme sa na nové príspevky, ktoré budeme určite horlivo diskutovať. Ďakujem, Tomáš, veľmi pekne a ja nadviažem na slova Tomáša, že my keď si pýtame grant z Fondu na podporu umenia, tak ho nedostaneme. A ja sa chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať, pretože Vyšehradský fond nám vlastne dal grant a už opakovane, čiže myslím si, že to je veľmi dôležitý fond a keď vidím, ako sa veľmi tešia z toho naši partneri v Poľsku, v Maďarsku, v Čechách, na Ukrajine, tak mám z toho veľkú radosť. Lebo my sa môžeme učiť iba vtedy, keď máme niekoho aj z inej krajiny, ktorý nás obohacuje, ktorý nás učí ďalším skúsenostiam, vytvára priateľstva. A my už sme vlastne v klimatickej kríze spravili takú skupinu fotografov, ktorí sa venujú klimatickej kríze. A tá spoločnosť sa zväčšuje a zväčšuje, čo je veľmi dobré a je úžasné, keď vy s tými partnermi rozprávate, oni sa z tej spolupráce tešia. Takže ja sa teším na
obrovský veľký projekt a ešte raz veľká vďaka za to, že to máme, lebo to budú krásne workshopy, prednášky, bude to nádherná výstava, ktorá bohužiaľ prinesie témy, ktoré nebudú pekné, ale treba o tom hovoriť, o každom probléme treba hovoriť a hľadať riešenia, práve tak ako pani riaditeľka povedala, tie povodne v minulom roku boli v Čechách katastrofálne a pokiaľ sa tomu nezačnú dané krajiny venovať, tak ten obyčajný človek na to veľmi doplatí. WWF je veľká globálna organizácia, my sme najväčšia organizácia na ochranu prírody a máme obrovskú databázu fotografií aj spolu s prestížnymi do ktorej prispievajú aj prestížni fotografi a že víťazi tejto súťaže budú aj zaradení do tejto veľkej databázy, okrem teda ceny, ktorú poskytujú. Ďakujem. Myslím si, že pre každého fotografa je to veľká česť. Ja sa chcem všetkým poďakovať, lebo dnes sme si toho povedali veľa, ale predsa len musím mať slovo a pani Krátko o tom vie. My sme 3 mesiace o tom nehovorili, že pred odchodom do Spojených štátov sme dostali výpoveď z priestorov, čo teda sa nám ťažko dýchalo. Bolo to veľmi zlých, nebolo to chovanie korektné, pretože my si granty píšeme v novembri a cez to všetko, že sme vyhrali Open Call, tak sme dostali výpoveď. Sme v rokovaní, včera nám poslali papier, že teda sú nové priestory k dispozícii a my všade chodíme s Jankou Hojstričovou. Ja verím tomu, že nám pomôže aj pani Kratochvílová a na finále sa dohodneme, ponúkli nám priestor, na finále sa dohodneme, že sa presunieme do nového priestoru a od septembra budeme fungovať v novom priestore a Janka môže k tomu viac povedať. Ja verím, že pán starosta sa začne venovať zase mladým ľuďom a bude podporovať mladých ľudí a verím, že sa dohodneme aj v tom, že ten priestor nakoniec dostaneme a bude to výhodné aj pre pána starostu, lebo si myslím, že to je najväčší projekt, ktorý je na Slovensku a verím, že nás bude podporovať a že teda budeme tam môcť existovať, lebo my sme nadácia, my nemôžeme platiť komerčné nájmy, pretože my na to nikdy nezoženieme peniaze. Samozrejme, tá situácia nás zaskočila, pretože sme neboli nejak dopredu informovaní, ale ani nejaké avízo nebolo dopredu, takže že tá výpoveď z priestorov v Zičiho paláci počas roka, kedy sú rozbehnuté samozrejme projekty a granty, je v tomto náročná aj spĺňať tie grantové podmienky. Takže po prvom šoku sme si povedali, že ideme do toho pozitívne a začali sme teda diskutovať alebo teda žiadať Staré Mesto, že či nám nemôže ponúknuť iné priestory. Je to v jednaní, nie je to ešte ani schválené, tak malo by sa jednať o priestory bývalej galérie F7. Ako my tie priestory bereme ako dobrú výzvu a po nejakom čase nám to môže priniesť nejaké nové jednak aj priestory sú iné, majú iný prístup, môže tam vzniknúť taký viac komunitný spôsob práce, čiže na to by sme sa aj tešili. Otázka je teda, že ideme tie priestory znovu pozrieť, lebo neboli vo vyhovujúcom technickom stave, nakoľko tam bola plieseň, ktorá ťahala vlhkosť zo starých budov, takže mesto slúbilo, teda Staré Mesto slúbilo, že to opraví. Takže ideme sa tam pozrieť a veríme, že tie priestory nám budú vyhovovať a začneme tam zase novú etapu. Ja tak už optimisticky k tomu pristupujem, aby sme to ustali, takže nám držte asi palce. A ja by som sa teraz chcela všetkým poďakovať, ktorí prišli. Chcem sa poďakovať riaditeľke Vyšehradského fondu, chcem sa poďakovať prvej námestničke, pána primátora, Evičke Paviakovej, riaditeľke tlačených a elektronických médií, zase zle. Janke Hojstričovej, ako našej garantke, ktorá je s nami 13 rokov, Mirke Plasman, Kike Sajdlovej a Tomášovi Ráfovi. A chcem sa poďakovať. Tento ročník podporila
nadácia mesta Bratislavy a LITA a ešte nám chýbajú nejaké peniaze do 14. ročníka, takže verím, že v grantových výzvach ešte zoženieme peniaze, lebo nám chýba 10 000, takže sme takí optimistickí. Oproti minulému roku sme už úplne na tom výborne, vtedy nám chýbalo 50 000. Takže všetkým vám ďakujem a verím, že ten nový priestor bude nová výzva. Je to na prízemí, máme tam krásnu fontánu, môžeme tam inštalovať. Takže keď sa dohodneme a budú to podmienky, ktoré vieme splniť a bude k nám Staré Mesto korektné, tak budeme sa tešiť, že máme nový priestor a nový štart, lebo 3 nové projekty, krásni ľudia a myslím si, že to môže byť pre všetkých nový štart a vlastne nepovedali, kde to bude? Nepovedali, galérie, ale... Je to Františkánske námestie. Janka povedala, adresa je výborná, je to Františkánske námestie. Včera sme dostali grant, že je to opravené, takže pôjdeme si to pozrieť. Ponúkla sa aj pani Kratochvíľa, že pôjde s nami, tak si to pôjdeme pozrieť a budeme vyjednávať, aby tie podmienky pre nás ako pre nadáciu boli vyhovujúce. Je to krásny priestor na výstavu, ako Janka povedala, vyhovujúci a budeme z ulice k nám môžete prísť, je tam divadlo Ludus, takže my už tak rozprávame, že Gunagu. Takže my už sa tak tešíme, že by to mohol byť pre nás nový štart, nový priestor a vlastne od septembra tam budeme fungovať. Tentokrát ideme trochu inak ako každý rok a je to spôsobené tým, že sa musíme vysťahovať, takže sme nemohli urobiť nič iné. My budeme v podstate 2 mesiace ako keby sa sťahovať, lebo to není jednoduché vysťahovať celý archív za 13 rokov a presťahovať sa. Čiže my budeme hodnotiť 28. sem prídu fotografii na hodnotenie 14. ročníka, 29. začína hodnotenie kategória voda. 28. júna a 29. júna. Takže to hodnotenie už je takmer teraz, je na to 5 týždňov, ale vždy máme 5 týždňov na prihlasovanie. A myslím si, že to je výhodnejšie, lebo vždy, keď sme hodnotili v lete, tak sme nevedeli nikoho nájsť. Teraz sú všetci ešte v škole, pracujú. No, to je iná kategória, tá nová voda, hej? A áno. Tie ostatné. Všetky kategórie budeme hodnotiť, všetky. Celé Slovák Presvod. Od 28. Čiže od dnes je otvorený registračný systém, od dnes. A budeme hodnotiť, vlastne od dnes sa môžu až do 26.6. prihlasovať, čiže majú na to 5 týždňov. Vždy sme mali 5 týždňov na prihlasovanie, čiže tej práce bude, si myslím, či to je do všetkých bežných kategórií, ako je aktualita, reportáž. Myslím si, že dámy fotografky a páni fotografi toho nafotili. Až ten rok bol naozaj na všetko bohatý, pohodne. Všetko možné bolo v septembri, čo už bolo po našom hodnotení. 1. júla máme tlačovku, kde oznámime Grand Prix a budeme mať vlastne všetkých finalistov a víťazov. A až v septembri povieme víťazov videokategórie, grantu a všetkých ostatných kategórií a vlastne oznámime v septembri aj 15 fotografov, ktorí sem prídu, budú mať medzi tým budú naše mentorky a hodnotiteľky komunikovať s fotografmi, čo ešte treba dorobiť, aby tá kategória voda bola úplne v poriadku. V septembri sem prídu fotografii z krajín V4 a Ukrajiny, budú mať 2-denný workshop a s besedou si otvoria výstavu a budú hovoriť o tých témach v krajinách, ktoré ich trápia. A takto pôjdeme vlastne po celej V4. Tie kategórie, ktoré sa nám opakujú, tam je dôležitý ten čas vzniku fotografie toho posledného roka, ale pri kategórie ako je dlhodobý dokument, tam sú iné podmienky, tam je posledné 3 roky a kdežto fotografia musí byť aj z toho posledného aktuálneho roku a pri kategórie voda a les, tie lesy pod životným prostredím, tam nie je obmedzené tá časovosť, lebo tomu rozumieme, že tí fotografi, ktorí sa venujú týmto témam alebo nejakým momentom, ktoré sa venujú nejakej problematike, môže byť vlastne takým časovým dokumentom
Takže tam nie je vôbec obmedzenie za posledný rok, ale môžu to byť aj práce, ktoré je časovým zberom, alebo práce, ktoré vznikli pred 2 rokmi, alebo staršie. Je tam dôležité mapovať nejaký aktuálny stav, nie je to, že by tí autori dávali práce pred 10-15 rokov, ak to nemá význam toho časového posunu poukázať tematicky, že kam sa tá problematika posúva. Takže od tejto chvíle na našej webovej stránke nájdu úplne všetko. Nájdu samostatnú kategóriu vodu s partnermi, so všetkým, tam si môžu prečítať, o čom to je, a plus tam je 14. ročník, kde všetky kategórie sú popísané, ako sa majú hlásiť. Je tam vlastne, teraz doplníme po tlačovej konferencii aj grant Bratislavy za rok 2025, takže všetko si nájdu na webovej stránke a pokiaľ by niečo chceli vedieť, tak my sme k dispozícii a vieme odpovedať na akúkoľvek otázku. V každom prípade teraz vieme povedať, že výstava 14. ročníka bude na Hviezdoslavom námestí, ale v sektore B a C, sme sa dopracovali k tomu po 4 mesiacoch, od 19.9. do 19.10. a potom výstava Voda putuje do Budapešti. To sú priestory za sochou Hviezdoslava smerom k mostu SNP. Na tej stránke je to zdôraznené, ale tu je najdôležitejšie, že sa bavíme o chránených územiach. A chránené územia nielen ako keby slovenské, ale toho európskeho významu, ako som spomenula. A tieto majú ten názov Natura 2000 a na stránke nájdete všetky inštrukcie, tie lokality, ktoré tam sú a tak ďalej. A čo ešte by sme znova mohli zdôrazniť, že i napriek tomu, že tie najvzácnejšie staré lesy, možno ste zachytili, že sme pracovali dlho na vyhlásenie rezervácie pralesy, ktoré je po celom Slovensku, tak i keď tá primárna ochrana je vlastne, aby sme dosiahli nejaký bezzásah, teda tam sa nerobia žiadne zásahy a príroda môže žiť svoj život, tak teraz by sme sa radi zamerali práve na to prírode blízke hospodárenie, vlastne ten súlad medzi človekom a lesom, čiže mali by to byť fotografie, ktoré zachytávajú aj proste činnosť toho človeka v tom lese, ale s rešpektom, ktorý k tomu lesu, že ho proste nezničí, ale uchováva jeho hodnoty, hej. Čiže a toto všetko by malo byť ešte podrobnejšie vysvetlené na tej stránke, hej. Takže tam ide o to, že kde je ten les a potom je najlepšie zachytiť, hovorím tu nejakú, ten súlad medzi človekom, ale neznamená to, že iba to, hej. Nám ide o tie lesy, lebo veľakrát si ľudia myslia, že ochrana prírody znamená zakonzervovať, zastaviť, všetko zakázať, ale my chceme práve ukázať na to, že môžeme chrániť prírodu aj tým spôsobom, len že sa chováme k rešpektom a žijeme tam a neubližujeme, hej. Takže. Preto sú priamo je tam link a priamo mapy, o ktoré územia sa jedná, aby tí ľudia vedeli presne sa orientovať. Naši kolegovia videli tie územia, takže tam by ste to, a ak by bol nejaký problém, kľudne nás kontaktujte. Lebo kopu fotografov pracuje v tých oblastiach, lebo jednak je veľa oblastí blízko Bratislavy, aj sú to také exponované lokality, len ako keby si neuvedomuje, že to je práve ten les, ktorý má tieto parametre. Hej, tieto územie Natura 2000, presne to, aby nebola tá predstava, že to niekde v hlbokom lese, presne tak, je to v okolí veľkých miest, súčasťou sú, Lužné lesy pri Bratislave, Devinská Kobyla a tak ďalej. Čiže sú to rôzne lokality, ktoré ľudia možno bežne navštevia, vôbec si neuvedomujú, že sú týmto spôsobom chránené. A ešte, čo je dôležité možno povedať, že i napriek tomu, že tak zdôrazňujem, že je to európsky chránený les, tak tie lokality sa v drvivej väčšine prekrývajú s chránenými územiami, ktoré dobre poznáme ako podľa národnej legislatívy. Hej, takže to nie je vôbec problém. Myslím si, že tento ročník bude, a keď to ja tak vnímam, tak veľmi bohatý a krásny. My sa na ňo veľmi tešíme.
Ja sa chcem všetkým poďakovať, a keď sme hovorili o priateľstve, tak ja si dovolím spraviť teraz také súkromné, že aby ste boli všetci Slovák pre svoto. Je to ekologické. My na tom fungujeme.